Plameň, je to taký plameň, na istom tomto mieste ho zapálim, aj keby som tu na veky večné, je to tak, nikdy nezabúde na tvoju rodinu, keď ťa more živili, je to tak. Vieš o tom, že si obyčajný pojebaný vták, je to tak, neraz nerepujem o tebe, ale o tom, čo som zažil, keď som bol malý, ako ja. Takže more ti zapáliť sviečku, čo tam vidíš, je to ten pojebaný plameň. Plameň je tam tvoje pojebaná horlavina, je to tak, to ju nikdy more nesasne. Život ju sasne, život je krutosť, život je na piču more, život je na pičovina, more, počúvajte tento pojebané, ty si more, o tom to je ten skurvený celý plameň. Toto je ten plameň, napalím ti ho, na tom istom mieste, kde si bol, na tom istom mieste, kde si bol, navždy tam bude. Kde som vyrastal, tam na tom istom mieste budem stáť na veky, na večné veky, Zapálim ten oheň presne teraz. To tak televízii novinách, že po veľké na diplo sa strelá taká tragédia. Odišiel mi strýko, niektorý ho zapali, a čo to bolo znamenalo, bolo to ten plameň. Plameň je kuto, more plameň je pičovina, nechcete to nikdy zažiť. Keď som bol ja 5-ročný chlapec, som toho zažil veľmikrát, more času som sa trápil ako kát. Lebo plameň je tá pičovina, plameň je všetko, počúvajte more, či sme nebo peklo. Nebo peklo. Toto je to nebo peklo. Plameň, je to tak, nie? Plameň, alebo peklo.